Hej, vítajte pri tomto videu. V tomto videu si ukážeme môj full day of eating na to, aby sme boli jacked a sexy. Na mojom Instagrame Petino podržitko som dal príspevok a storyčko, kde som sa vás pýtal, či by som mal natočiť video full day of eating. A hlasovania dopadli veľmi zaujímavo, môžete si ich pozrieť. Čiže nemám čo dodať, užite si videjko. Dobré ránko prajem všetkým. Máme aktuálne 6:46 ráno. Ako prvé, čo vždy treba ráno spraviť, ísť na vrcko. Takže z týchto suplementov berem aktuálne teraz ráno, že C-čko, jedno je na potlačenie hladu, jedno je C-čko a pol litra vody, plus ešte tu vlastne, lebo pijeme kávu. Som chcel povedať, že spalovač, ale pijeme kávu, čiže toto idem sa žerať teraz a potom raňajky. No, čo k tomu dodať? Asi ukážem iba to, ako to bude hotové. OK, takže v podstate to sú moje raňajky plus, ako vidíte, káva, lebo som kávičkar. A idem to zjesť. Tuto máte nutrície a kalórie. Čiže toto je prvé jedlo dňa. No, keďže sme ako keby trošku, že ty kokos, jak to držím, takto. Keďže sme ako keby v pyžame, tak sa musíme aj prezliecť. By the way, akože tieto voňavé sviečky vanilkové, strop, odporúčam aspoň vyskúšať. Kdo se ptal na tvůj názor? Niekomu, kto sa nevie ukludniť vo svojej izbe, pretože toto, ty kokos, už len tá vôňa, to je čistý orgazmus, čo? A teraz aktuálne 7:52 a ideme prejsť 10 km. Len tak. No, takže sme na prechádzke. Aktuálne, že na začiatku prechádzky prešiel som asi iba, že opa, čo je bratu? Prešiel som asi iba, že 2 km. Ešte nepríjemných 8 ma čaká. Niekedy som robil iba tých 8, pretože 8 km je v podstate ako keby 10 000 krokov. Ale to, čo som chcel, je vlastne iba to, že váhu rannú som mal, že prvýkrát mi váhu ukázala 76,2 a druhýkrát mi ukázala 76,1. Takže prvýkrát som spravil to, že som si podpísal 76,1. Hej. Prejdi si, bratu, čas dosť. Niekde asi do popisu vám hodím, ako prebiehali moje váhy posledných cca 30 dní. Hej. A tretia vec, čo som chcel, že do kalorických tabuliek zapisujem iba veci, ktoré sa ako keby rátajú. Čiže ja som zapísal rýžové chlebiky, vajcia a šunku. Nezapísal som ten kečup, čo som si tam dal, a ten šalát, čo som si tam dal, pretože na konci dňa si vždy nechávam ako keby takú odchýlku na kalórie, kvôli tomu, že počas dňa takých tých príloh mám troška viacej a niekedy viem, že to s ním preženiem, čiže tá odchýlka je tam v kalóriách potrebná. A myslím, že to je tak všetko. Ja si idem odchodiť svojich 10 km
A vidíme sa pri ďalšom kardiu, pretože po tomto ma čaká hit kardio na stacionárnom bicykli. No, vychádzka za nami, akurát mi to trvalo 2 hodiny aj 20 minút. No a teraz asi pôjdem, nie že asi, ale budem musieť ísť 45 minút na stacionárny bicykel. Čiže ešte hodím šťanie rýchlo a potom sa vidíme u ďalšieho jedla, no. No tu máme chalaniska, ty kukus. Najbližších 45 minút budem stráviť že na tomto. Čiže, jak sa hovorí, bišmila. Trapco. No, takže máme tu 40 minút na tomto stacionárnom bicykli. Zobral som si to aj pitie, nech sme pekne hydratovaní. A idem sa akože dať dokopy, pekne sa znova hydratovať, pretože smrdím ako tchor. A hej. No, takto sa tu na mňa usmieva tento chalan, takže ideme troška že pozerať. No, takže pomaly sa nám blíži 12 hodín. Ja by som veľmi rád... A pozrite, že sa na mňa usmieva. Zero Pepsi, presne tak. Ja by som si išiel pripraviť obed. Veľmi rýchlo. A ukážem vám, čo je dneska na obed. No, takže máme tu jedlo. Máme tu 180 g kuracieho duseného, 80 g tuniaka a šalát. Plus ako k tomu samozrejme na toto, lebo ako suché to ozaj nebudem jesť. Plepneme tam takto. Výborne. A niečo ako sladký dezert, ale nízkokalorický proteínový puding a 85 g banán. Ja ako zhliadam k tomuto jedlu, pretože nie je najhoršie. Keď dobre ochutíte mäso, je fakt akože delikatesné, tak som to myslel. A hej, mám ho rád, pretože ma vie schopne zaplniť a necítim sa potom taký prázdny. A ešte, oh shit, bombardujem stolík. Ešte tu máme 5 g kreatínu, 4 g myslím glutamínu a kolagén a šilajitové tablety som si chcel ešte dať, ale tie som si nezobral, lebo som tupec. Tu sú kalórie a makra tohto jedla, čiže tak nejak. A ja sa do toho idem pustiť. No, prvé jedlo absolútne že zničené. A teraz tu máme môj sladučký dezertík, ktorý idem tiež zdegustovať. No, jedlo zdegustované. Teraz už iba tie šilajitové tablety, to sú, neviem, proste takto to vyzerá. Neviem, či vám to pomôže k niečomu. Ale teraz ideme do seba kopnúť všetky potrebné vitamošky, aby som vedel ešte fungovať zvyšok dňa. No, musím povedať, že vonku je pekne na piču. To sa inak povedať nedá. Aktuálne som na ceste do obchodu. Je teraz, že čas 15:21. Idem do obchodu po pár vecičiek a hneď som tu, no. Naspäť doma. No, takže to sú tie dve veci, ktoré sme potrebovali. Toto dneska, že na pumpu a toto na potlačenie hladu, pretože
keď žujem proste, že žuvačku, ktorý stojí 3,50, tak celkom schopne mi to potlačí hlad. No, takže máme tu predtréningové jedlo, to je 250 gramov nízkotučného tvarohu, 50 gramov bielka a 72 gramov banánu plus stevia, keďže stevia je umelé sladidlo a celkom to podľačí akože chuť na cukor a také podobné veci. Čiže ja to idem zdegustovať a o hodinku aj niečo je tréning, čiže si pekne užijeme pumpu. Prišiel čas, 17:11, pumpa. No, ideme si tu kopnúť pumpu. Zapálená sviečka. Veľmi ma hitol koniec tohto dňa, čiže verím, že odcvičím ramena, brucho tak, aby s touto pumpou bolo dobre. Tréning sem dávať nebudem, ale split vám hodím asi keď pôjdem z tréningu, čiže tak nejako. Tréning vám tu síce nedám, pretože som si ho nikdy nezapísal, ale ak budete veľmi chcieť, napíšte dole do komentáru, že či chcete samostatné video o mojich tréningoch. No a to je asi aj koniec tohto videa. Večeru som bohužiaľ nezjedol, čiže alebo sa mi scvrkol trošku žalúdok, čiže tu sú kalórie za deň a tu sú nutrície za deň. Som v deficite dneska asi viac než dosť, aj energicky, aj fyzicky. Čiže ak sa vám to páčilo, tak môžete komentovať, že či chcete video ako cvičím v gyme. Po tréningu som mal ešte aj proteínový shake, ktorý mal takéto makra a kalórie. No a keďže na konci videa som mal 1300 kalórií a za normálnych okolností mám 1800 kalórií, tak toto neberte ako, že som bol aký vadný, iba sa počas dňa stali situácie, kedy sa mi scvrkol žalúdok a nedokázal som do seba príjmuť jedlo. Čiže normálnych tých 500 kalórií by som do seba príjmol v akej forme, výhradne proteíny a sacharidy.